Dobre, pán Marlek, ste mali teraz prezentáciu u nás na konferencii, AI konferencii za vašu firmu US Steel. Chcel by som vás spýtať, o čom bola tá prezentácia a nejakú hlavnú správu, alebo vlastne čo bola tá hlavná nosná téma tej prezentácie? Tá téma tej prezentácie bola primárne o tom, ako využívame umelú inteligenciu pri jednom z našich kľúčových procesov pri výrobe ocele. A možno tá hlavná myšlienka je, že to AI to nie sú len e-shopy a sociálne siete a podobne, ale priemysel, a kde tieto technológie dostávajú svoju využitiu. Dobre, spomenuli ste teda, že AI nie je len o e-shopoch, ale aj o priemysle. Čo vlastne AI prinieslo do vašej firmy? No tak ja by som povedal, že doteraz sme mali procesy, ktoré narazili na svoj strop, už sa nedali ďalej zlepšovať jednoduchými metodami, čiže muselo prísť niečo nové, niečo ako revolúcia, a práve to AI sa ukazuje ako riešenie. My vieme naraz procesy zefektívňovať aj na úroveň, ktorá doteraz nebola možná, a pomerne s malým efortom. Čiže s malým efortom vieme dostať veľmi veľký prínos. Stačí využiť príležitosť. Ďakujem veľmi pekne. Ja si veľmi cením, že ste sa zúčastnili našej konferencie, pretože si myslíme, že je veľmi dôležité zdieľať spolu skúsenosti a navzájom sa inšpirovať. Ešte raz ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme za príležitosť. Ja ďakujem.